dnešnom videu a dneska si zahráme Minecraft Pocket Edition. Som mega rád, lebo ho mám. Nakúpam si tu nejaké drevo a teoreticky by som z tohto mohol robiť sériu. Ak chcete z tohto sériu, dajte like, odber a tak nejak. Asi už som si tu robila nejaké základné veci, nejaké základné nástroje a tak nejak. Kde teoreticky si môžem robiť tieto kamenné nástroje, ale nerobím si ich, lebo už rovno chcem. Tam je mega veľa ironov, yes, to potrebujem, tak krompáčik si urobím. Čo sú za zvuky? Chcem byť tu nejaké torčky, ale creeper, bacha. Keď nič nevidím. Koľko toho uhlia? 7. Ja potrebujem asi... Ja neviem, či som zomrel. Tadiaľto. Myslím... Mám pocit, že to bolo tadiaľto, takto nejak. Aspoň to je dôkaz, že v Minecrafte som mega hrozný. Druhý XPčko. Moje veci. Moje veci. Yes. A našiel som ešte k tomu uhlie, čiže to je super. Môžeme si preskúmovať teoretické kejvky. Potom tam som aj videl nejakú masívnejšiu kejvku. Čo je zombíka? Trošku mám strach, teda nebudem klamať. Ale... Ježiši. Doslova z ničoho nič. Proste na mňa vybehne zombík, keď ja si to proste všelo ťažím, lenže keď dávam pozor, tak absolútne nič. Ale akože proste tak, že keď ja nedávam pozor, všetci idú na mňa, keď dávam pozor, nikto. Takže tak nejak. Ide druhá ruka, tak. Si nemôžem dotočiť do druhej ruky. Že to v jave ide. Aspoň myslím, že by to malo ísť v jave. Ale, hej, určite. Sme dneska... Ne. To je vodná, ne. To ja nechcem pre vodnú kejvku. Som najradšej, kebyže mám... normálnu kejvku. Ale tam by mohlo byť niečo. Geronimo! Iron.
sú tiež ironé. Ale tu už sme viac do takej tmy. To je pavúčik. Veľká masívna kvalita gameplaya, ale... Čo ne? Našťastie je to hneď tu. Ale akože nie som z toho úplne nadšený. Ale zase akože mám plné životy aj celý hangar, takže... Musíme brať nejaké tie plusy v potaz. Som to chcípol, tuto nejako. To mi nehovor, že toto sú všetky moje veci. Takže môj krompáč zmizol. A počkaj. Počkaj. No... tak nejako. Toto bolo vystrihnuté, pretože moja mama sem prišla. Som z toho úplne nešťastný. No, nešťastný z toho byť nemôžem. Pretože mi aspoň pripomenula, že mám tak 1280-67 úloh na zajtra, ale keďže už by som mal mať všetky, tak... Môžeme si natočiť videjko. No. Nezomieraj. Toto bude aj celkom z veľkej časti vystrihované vlastne. Keď tak toto je jeden z mojich prvých pokusov na strihanie nejakého videa a nie shortu. Mám pocit... No, tak, to je nejaká taký prvý väčší pokus na strane mojho videa. Tak, tam si do ruky mohli. Tak. Už sa nám blíži noc. Či no, už je noc. A sú tu milovaní mobovia. Nejaká som schovačka. Ja si dám hlavne sword do ruky. Očividne vôbec nechce tá hra, aby som mal nejaký kľud. Složovať nejakú obťažnosť. Nejakáže normálnu som si dal. Normálne, neviem, prečo som to povedal nejaká akože... Si mám dať jednoduchú pomoc. No, som dať. Som mŕtvý, jasne. Ja som tu není s jedným HPčkom na dorazenie. Mobovia, určite sem nechoďte. Musíme ten skeleton všimne. To je problém. OK, je to chill, je to safe. Neviem prečo crouchujem, ale aktuálne mi je to úplne jedno.
Ne, to sa nestalo. Ja to nemám drevo, ja som si chcel vykraftiť. A bože, toto video celkom dlho, ako 11 minút. Ale to neznamená, že ešte ukončíme. Dnešné jedlo sa dá jesť, že? Ja, ale to mi dá poison. Ale zase to zjesť, protože nemám hociakú hlinu. Nevieš, tam hľadom nemám. Jaký lak. Neviem, prečo som tak ticho, keď tak do editu tam čo si dám. To som si myslel. No. Nakopal som si trošku masívneho jedla. Masívneho jedla, masívneho kameňa. Tento skill issue gameplay asi tiež asi bude, neviem, možno vystrihnutý, lebo vlastne ako keby tu sa nič nedie, len čakám na deň. Už tam vidím nejaké ironíky hen tam. Ale neviem, bože, zombík si ma všimol. Počkaj, on sa môže ísť. Tak. Bum. Jupi. XPčka. Wow, to nejakého zvučetva. Ukáž sa tu deje nám. Takže asi toto video tu ukončím, lebo asi tam je mesiac. Ok, toto ukončím. Ok, dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ zanechajte like, odber a zatím čau.